Práci so želatínou sa mnoho gazdiniek vyhýba. Na príklade broskyňových rezov si ukážeme, ako so želatínou správne zaobchádzať a dokážeme, že nie je dôvod na obavy. Na prípravu cesta potrebujeme 5 žltkov, 120 g práškového cukru, balíček vanilínového cukru Dr. Edgar, 5 bielkov, 100 g hladkej múky a balíček pudingu originál s vanilkovou príchuťou Dr. Edgar. Na náplň balíček želatíny v plátkoch Dr. Edgar alebo 1 balíček mletej želatíny Dr. Edgar, pol kila mäkkého tvarohu, 80 g práškového cukru, 2 balíčky vanilkového cukru Dr. Edgar, citrónovú kôru a šťavu z 1 chemicky neošetreného citróna, broskyňový kompót a pol litra smotany na šľahanie. Na potretie a ozdobenie balíček šľahačky v prášku Dr. Edgar, 150 ml mlieka a zvyšný broskyňový kompót. Použijeme misu, plech na pečenie a sitko, elektrický ručný šľahač, metličku a stierku. Na prípravu cesta vyšľaháme žltky s práškovým a vanilinovým cukrom elektrickým ručným šľahačom do peny. S bielkou ušľaháme tuhý sneh, ktorý zľahka zapracujeme do našľahanej peny. Múku preosejeme s vanilkovým pudingom a zapracujeme. Cesto rozotrieme na vymastený a múkou vysypaný plech, vložíme do predhriatej rúry a pečieme. Pri pečení vždy rešpektujeme skúsenosti s vlastnou rúrou. Tvaroh rozmiešame s práškovým a vanilkovým cukrom, citrónovou kôrou a šťavou spolu s roztlačenými broskyňami. Smotanu na šľahanie ušľaháme do tuha a pridáme do náplne. Opatrne premiešame. Na prípravu náplne namočíme želatínu do studenej vody. V prípade, že použijeme mletú želatínu, naliejeme do menšej nádoby 3 až 4 polievkové lyžice vody. Ak zvolíme plátkovú želatínu, namočíme ju v 4 až 5 polievkových lyžiciach vody. V oboch prípadoch želatínu necháme asi 10 minút napučať. Plátkovú želatínu pred rozohriatím mierne vyžmýkame. S mletou pracujeme priamo. Želatínu v hrnci za stáleho miešania zahrievame, kým sa úplne rozpustí. V žiadnom prípade sa nesmie variť. Ak totiž prejde varom, už nestuhne. Nakoniec do pripravenej náplne želatínu vmiešame. Náplň naliejeme na vychladnutý plát, uhladíme a odložíme na 2 hodiny do chladničky. Na potretie vyšľaháme šľahačku s mliekom podľa návodu na obale a rozotrieme na náplni. Lyžičkou vytvoríme jamky, do ktorých položíme na kúsky nakrájané broskyne alebo džem. Uchovávame v chlade.